Ahojte a vítajte na kurze Next Level. Ja sa veľmi teším, že ste sa rozhodli byť súčasťou tohto kurzu, pretože viem, aké je to byť na začiatku. Ja viem, aké je pozerať na práce iných artistiek a mať pocit, že všetkým to ide ľahšie, krajšie a aj rýchlejšie. Úprimne, prešla si s tým úplná väčšina všetkých artistiek na Slovensku aj na celom svete. Ja keď som začínala s microbladingom, tak som mala obrovský chaos v technike, v chlpkoch, v smere, v tlaku ruky a najťažšie bolo, že veľa vecí vám nikto reálne nepovie. Často vidíte iba ten krásny výsledok na Instagrame, ale nevidíte tie hodiny tréningu, pokazané latexy, stres, frustráciu a pochybnosti za tým. A práve preto vznikol tento kurz. Nechcela som vytvoriť ďalší dokonalý kurz plný teórie, ktorú si pozriete a nikdy nepoužijete. Chcela som vytvoriť kurz, v ktorom vám ukážem veci tak, ako ich reálne vidím po rokoch praxe. Veci, ktoré by som sama chcela vedieť na začiatku. V tomto kurze sa budeme venovať technike a latexom, najčastejším chybám artistiek, tipom a trikom z praxe, ale aj marketingu a tomu, ako si budovať beauty business a získavať klientky. Pretože dnes už nestačí byť len talentovaná artistka, dôležité je vedieť ukázať svoju prácu svetu. Chcem sa vám poďakovať, že ste sa rozhodli pre tento kurz a chcem, aby vám tento kurz pomohol pozerať sa na microblading inak. Nielen ako na kreslenie chlpkov, ale ako na umenie, detail, prácu s pokožkou, estetikou a celkovým pocitom klientky. A hlavne nechcem, aby ste sa báli robiť chyby, pretože chyby sú súčasťou progresu. Každá jedna artistka, ktorú dnes obdivujete, mala niekedy tvrdé predky, chaos v strede obočia alebo neprirodzené chlpky. Rozdiel je len v tom, že pokračovala ďalej. Takže vám ďakujem, že ste tu a poďme spolu posunúť vašu prácu na next level.